Na dnešnej mimoriadnej schôdzi by mali odvolávať predsedu Národnej rady Borisa Kolára. Otázne stále, či sa schôdzu podarí otvoriť a či budú mať poslanci možnosť hlasovať. Viac o téme sa budem rozprávať s podpredsedom strany Smerodina Milanom Krajňákom. Vítajte veľa, aké doslova. Dobrý deň, Prajem. Pán Krajňák, tak stojíte za Borisom Kolárom? Áno. Tak to je jednoducho na to viete odpovedať. Áno, veľmi jednoducho. Tak mi skúste vysvetliť, prečo pre vás nie je červenou čiarou, ak je niekto násilný k žene, alebo ku komukoľvek inému. Pretože... To je celá špínavá predvolebná kampaň, kde niekto vyťahol spred 12 rokov vec, ktorá nemá so súčasnosťou absolútne nič spoločné. Pán Kolár vtedy vôbec nebol v politike ani nebol účastný verejného politického života. A to, že ide o špinavú predvolebnú kampaň, o tom svedčia je to, že sa v nej angažujú ľudia, ktorí z okolností už boli právoplatne odsúdení za špinavú predvolebnú kampaň z pred 4 rokov. V tom prípade to bolo proti pánovi Kiskovi. Čiže nemám absolútne žiadny dôvod vyhodnocovať to inak. Mimochodom je veľmi zaujímavé, že celá táto kauza pred 12 rokmi začala tým, že bolo na živote a zdraví ohrozené jednoročné dieťa Borisa Kolára. To ako si nikto nespomína. Uh, a ja si myslím, že najskôr treba hovoriť o príčine až potom o následku. Uh -huh. Lebo pán Kolár a pani Richterová sa zhodujú len na tých fackách, ktoré sa teda mali udeť, ako ste spomenuli, pred 12 rokmi. Ale už sa nezhodujú na tom, že či pani Richterová mala hodiť si na, uh -huh. sotiť si na, odovzdať uh -huh. si na nejakým spôsobom. Čiže Problém asi, tom, asi preto pani... sa viac rozprávame o tých fackách. Nie, nie. Rozprávame sa preto, lebo samozrejme, a to je veľmi prekvapujúce aj médiá, ktoré sa tvária seriózne, berú informácie zo zdrojov, ktoré sú nedôveryhodné. A napríklad pani Richterová uviedla svetka, ktorý mal byť prítomný na, pri tomto incidente. Ten svedok prišiel na tlačovku a povedal svoju verziu udalosti a jednoznačne potvrdil to, čo hovoril Boris Kolár. Okrem iného sa uh, už prihlásili aj ďalší svedkovia, ktorí pri tom incidente boli, ale o tom médiá neinformujú. Ja si myslím, že uh, nikomu, neprajem, nikomu neprajem, aby sa ocitol v takej situácii, v akej sa ocitol pred tými 12 -tými rokmi Boris Kolár. A uh, myslím si, že treba urobiť všetko preto, aby deti v našich rodinách boli chránené pred takýmito incidentami. A ja rozumiem Borisovi Kolárovi, že deti sú pre ňoho priorita. E, vidím to aj na základe svojich osobných skúseností a preto určite kvôli tejto vymyslenej kauze Nebudem podporovať odvolanie Borisa Kolára. Ja úplne rozumiem tomu, čo hovoríte, ale e, Boris Kolár povedal aj to, že on teda najprv riešil svojho syna, uistil mm. sa, či je v poriadku, mm. potom ho mala zobrať jeho mm. mama. A on sa potom rozhodol, aj keď teda už nešlo o záchranu dieťaťa, lebo mm. jeho syn bol v bezpečí, bol v poriadku, e, v rukách jeho mamy, tak sa rozhodol, že matku svojho dieťaťa potresta to... a on sa rozhodol aj ako, že to bude Nie. tými fackami. To... To interpretujete vy, že sa to stalo takto. On to tak ja povedal veri... na tlačovej konferencii a povedala to tak aj pani Viteková. Nie, nie. Uh, ale uh, ja si myslím, že je dobré, však nech uh, si každý urobi názor na to, čo sa stalo, ale nikto z nás pri tom in incidente nebol. Dobre, ja keď hovoríte, že to tak že... interpretujem ja, ako to bolo, lebo na tlačovej tak možno dám vám priestor, má ten pán pán zmysel. Uh, Dávam priestor, vy mi pán dáte otázku a ja na ňu odpoviem. Dobre, keď hovoríte, že ja to nejak dezinterpretujem, no. alebo že to takto nebolo, Boris Kolár povedal, že potom, čo matka jeho dieťaťa hodila jeho syna, tak ano. on ju na ano. základe toho emočného vypetia prefackal. Čiže ano. nebolo to predtým, aby jej zabránil v tom skutku. No, Čiže nebolo to bolo tak... krásne, keby to bolo predtým. Že on sa rozhodol, a, že ju potresta aj ako ju potrestá? Nie, To hovoríte vy, to je vaša interpretácia. A myslím že existujú svetkovia, ktorí na mieste boli. Opýtajte sa ich, nech vám to presne popíšu. Pre mňa je jednoznačná príčina a to bolo to, že tam bol incident, keď niekto hodí jednoročné dieťa, ktoré sa nemôže brániť a to dieťa je ohrozené na živote a zdraví, tak si myslím, že aj emocionálna reakcia je nie je veľmi prekvapujúca prizná sa, že neviem, čo by som robil v takejto situácii. Ja, chvala Bohu, nikdy som sa do nej nedostal a prajem všetkým našim divákom, aby sa nikdy do takejto situácie nedostali. To, čo je zaujímavé, je, že pani Richterová si na to spomenula po 12 rokov, 3 mesiace pred voľbami a myslím si, že nikto súdny, kto nás pozera, si nemyslí, že ak to, čo sa vtedy stalo, bolo také nepriateľné a šokujúce, zo strany pána Kolára, prečo s ním bola ďalších 12 rokov, prečo hneď na druhý deň išla nakupovať, prečo s ním mala ďalšie dieťa. Teraz 3 mesiace pred voľbami si spomenula, že vlastne je to problém. To je zaujímavé. To naozaj sa nikto nevie. Žena nehovorí. stane obeťou domáceho násilia, ona má nejaký deadline, dokedy o tom môže dieťa hovoriť. Dieťa sa stalo obeťou domáceho násilia. Dieťa sa stalo obeťou domáceho násilia a preto, keď niekto sa snaží túto kauzu pretočiť na to, že žena sa stala obeťou domáceho násilia, tak si zamieňa príčinu a následok. Dieťa sa stalo obeťou domáceho násilia a to dieťa, najmä ak je ročné, sa nemôže nijako brániť a každý je povinný podľa môjho názoru pomôcť tomu slabšiemu a zastať sa toho slabšieho. O tomto tiež môžeme hovoriť a v tomto si myslím, že asi každý rodič by v prvom momente chránil svoje dieťa. O tých fackách nie sú pochybnosti, takže má obe domáceho násilia nejaký deadline na to, dokedy môže povedať, že na ne bolo spáchané fyzické násilie. To je zaujímavé, že v posledných rokoch, keď kandidoval Arnold Schwarzenegger na uh, guvernéra Kalifornie, tak chvíľu pred voľbami si ženy spomenuli, že boli obeťou násilia z jeho strany. To je zaujímavé. Nebolo keď... to preto, že mohli byť vyrušené tým, že ide zastavať nejakú Nie. verejnú funkciu, pritom Nie. oni vedia, ako Nie. sa správal Nie. súkromí? To je zaujímavé, že keď kandidovali poslední súdcovia na súdcu Najvyššieho súdu v Spojených štátoch, tak pár dní pred voľbami si všetci na to, predtým než ich mali voliť, sa všetci na to spomenuli. Ja si myslím, že tomuto nikto neverí. Stačili by vám argumenty Borisa Kolára, ak by v tejto situácii išlo napríklad do vašu dceru, sestru, sesternicu, hoci koho z vašej rodiny. Stačili by vám tie argumenty? Nerozumiem, uh, aké argumenty. Ešte raz hovorím, že... Prečo? Prechádzka pani Richterovu. Tu, tu sa stal incident pred 12 rokmi. Ano. Keby Bor Boris Kolár bol štandardný politik, tak by zatlkal, zatlkal, zatlkal a, a mohol by to poprieť. A kto by svedčil v jeho neprospech? Boris Kolal prišiel pri, pred novinárov a povedal presne, ako sa to stalo. A to netvrdí on. To nie je svedectvo proti svedectvu. To je svedectvo niekoľkých ľudí proti Barbore Richterovej. A to, že to niekto vyťahuje pol roka pred voľbami, to, že sa do tej kampane zapájajú ľudia, ktorí sú právoplatne odsudení za to, že v minulej predvolebnej kampani robili očierňovaciu kampaň, v tom prípade to bolo proti pánovi Kiskovi, to sú právoplatne odsudení ľudia. Tak o čom to svedčí? že to je číra predvolebná účelovka. Dobre, ale neodpovedali ste mi na tú moju otázku, či by vám takáto argumentácia stačila, pokiaľ by sa jednalo o vašu rodinu. Ale o čom rozprávate? Ja predsa uh, viem, ako fungujem v našej rodine, ako fungujeme v našej rodine. Chvala Bohu, tak ja tomu ]to úplne rozumiem. sa v našej rodine nestal. Ani nehovorím, znamená, že sa stal. Či sa viete, akože hovoriť. prevteliť, uh, že by sa toto napríklad stalo uh, niekomu z vašich blízkych? Či by vám stačilo na to do to, Nechcem sa do toho prevtelovať. Nikomu neprajem, aby sa niekomu stalo, že chytí jeho dieťa niekto a hodí ho e, po svojom partnerovi. Bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena alebo ktokoľvek, myslím si, že prvotnou povinnosťou je chrániť dieťa. Uh -huh. A dokážeme ochrániť ženy pred násilím? Čo je to za otázka? Ďalšia Či záležitosť. štát je to dokážeme raz, ochrániť ženy pred násilím? Ja nerozumiem, vy prečo... Ste sa ani byť. Raz neopýtali, vy ste sa ani raz neopýtali na incident, kde viacerí svetkovia potvrdili, že niekto vykonal násilie proti dieťaťu. To vám je úplne jedno. Lebo vám je úplne jedno. Pán Koler a pani Richterová sa zhodujú. Je to nie je pravda, že by mi to bolo jedno. Pán Koler a pani Richterová sa zhodujú na tých fackách, Ale Pani Richterová uviedla svetka, ktorý mal byť prítomný a mal potvrdiť jej verziu. Prišiel svedok pani Vitekova na tlačovú konferenciu a potvrdil verziu Borisa Kolára. Preto považujem vaše otázky za účelové. Nie sú účelové. Boris Kolár je verejný kampane. funkcionár, ústavný činiteľ. Sú účelové, lebo ste sa ani raz nezastali toho dieťaťa. Ani raz ste sa ho nezastali. A keď niekto sa zastáva toho, že nemá byť násilie v rodinách, prečo sa nezastanete ani raz toho dieťaťa? Prečo vám prekáža otázka, príčina? či dokážeme ochrániť ženy pred násilím. Pretože otáčate účelovo ten incident pred 12 rokov, tak ako sa stal. Dobre, stal ešte raz, Boris tak, Kolár je jeden z najvyšších na ústavných na činiteľov. Je politik mm -hmm. a verejný funkcionár a hádam, máme právo my ako novinári sa pýtať za verejnosť, či je v poriadku to, čo robil. To je správne. A preto sa pýtajte aj na to, či je v poriadku a nech si naši diváci urobia názor, keď Boris Kolar urobil všetko preto, aby sa neopakoval incident, v ktorom jeho partnerka hodila po ňom v amoku jeho dieťa. A keďže ten incident sa 12 rokov neopakoval, dokonca tá jeho partnerka s ním mala aj ďalšie dieťa, možno, možno v tom čase e, urobil dobre. Ale čo sa deje v iných rodinách, ja nevidím. A ani by som nikomu neprial, aby sa dostal do kože Borisa Kolára, ktorému sa takáto situácia stala. Dobre. To, čo je účelové, je, že tí istí ľudia, ktorí boli odsudení za to, že pred 4 rokmi očierňovali v kampani e, politického oponenta alebo človeka, teraz robia to isté. Robia to isté. Však to je Úplne jednoznačná účelovka. Ako bývalého ministra práce, sociálnych vecí a rodiny som vám položila otázku, či dokážeme ochrániť ženy pred násilím. Aká je vaša odpoveď? Ale ako dokážete ochrániť ženy pred násilím v rodinách, keď v tých rodinách nežijete? To, čo vieme urobiť, je vytvoriť podmienky na to, aby sa takéto situácie nenastali. A keď nastanú, tak aby sa neopakovali. No, dokážeme ochrániť ženy. Viacere krajiny to robia, takže Slovensko to Napríklad, nevie. Napríklad ako? Napríklad majú zverejnené call centra, policajti sú vyškolení, že máme. ako majú postupovať. Samozrejme, máme dostatočné máme zákony. Samozrejme, že máme vyškolených policajtov, samozrejme, že máme dostatočné zákony a samozrejme, že máme dostatočné zákony aj na to, aby sme chránili naše deti pred násilím. A chcem vás upozorniť, že keď jedna poslankyňa Národnej rady, ktorá z okolností paradoxne podpísala návrh na odvolanie e, Borisa Kolára, vyfackala svoju kolegyňu poslankyňu v bare, tak za to dostala pokutu 30 eur. O tomto sa bavíme. Ale keď niekto hodí jednoročné dieťa, ktoré sa nemôže brániť cez celú miestnosť, je niečo nezrovnateľné. A to bola príčina toho, čo sa stalo. Ja sa na to pýtam aj kvôli, toho, kvôli tomu, lebo z ktoré teda máme, vyplýva, že násilie na ženách je teda najčastejším porušovaním ľudských práv na svete. A na Slovensku počas svojho dospelého života zažije až 34 žien nejakú formu domáceho násilia. Toto sú teda údaje z Eurosedu, ktoré ale naznačujú, že my máme ten trend stúpajúci, že je u nás my horšia situácia. A musím povedať, že chvála Bohu aj predchádzajúci generálny prokurátor, pán doktor aj súčasný generálny prokurátor doktor Žilinka venujú týmto trestným činom prioritu a vedú k tomu aj jednotlivých prokurátorov a organičine v trestnom konaní, takže som presvedčený, že tá situácia sa nezhoršuje. To, čo by sme mali ale robiť, byť férovi v tom, že deje sa násilie v rodinách nielen zo strany mužov voči ženám, aj zo strany žien voči mužom, aj zo strany rodičov voči deťom. A práve kvôli tomu e, funguje pod e, v rezorte práce sociálnych vecí a rodiny sociálno-právna ochrana a kuratela, ktorá sa stará o to, aby deti takýmito javmi trpeli čo najmenej. Ja len teda doplním dáta, lebo hovoríte, že sa zvyšuje aj počet teda e, páchanieho násilia na mužoch. Tak v prípade mužov... Nie, nehovorím, že sa zvyšuje. Ja len vravím, že násilie v rodinách má tri formy. Násilie mužov proti ženám, násilie žien proti mužom a násilie rodičov proti deťom. Dokonca alebo aj iných príbuzných, pokiaľ žijú v jednej domácnosti. A e, to, čo Ak je za muž, najhoršie, tak je to v 5% celkových prípadov, ktoré teda no. máme na Slovensku, to sú naše štatistiky. A väčšinou, keď je obeťou muž, tak je aj páchateľom Tu Len aby sme si povedali, aké sú tie dáta. E, to som teraz nepochopil, ale v poriadku. Keď tak, je lebo... obeťou muž, tak je aj páchateľom? Tomu nerozumiem. Tak bude obeťou, alebo je páchateľom? No môže to byť, že otec... Že sa pobijú syn. vzájomne? Nie, že sa pobijú vzájomne. Že násilie pácha otec alebo syn v tej rodine. Však v rodine není len žena a muž, ale sú tam aj iní členovia rodiny. Je, myslíte, páchateľom voči deťom? No tak nemusia to byť ne, len deti, môžu to byť dospelí poriad, ľudia. No však dobre, v poriadku. Dobre, ale Čiže myslím asi... si, že orgány štátu a v tomto, v tomto konkrétnom prípade by som chcel vyzdvihnúť, to už je dlhoročná práca generálnej prokuratúry. Ja si spomínam, že pán doktor Čižnár, keď sa stal generálnym prokurátorom, tak povedal, že toto bude jeho priorita a myslím si, že orgány činné v trestnom konaní značne postúpili v objasňovaní a vyšetrovaní týchto trestných činov. Mm -hmm. Občianské združenia tvrdia niečo iné, tvrdia, že e, má tendenciu sa u nás zvyšovať domáce násilie, že sa to zhoršilo aj cez pandémiu, dokonca, že sa zvýšil počet žien, ktoré boli zabité svojim partnerom. To sú teda dáta, ktoré zverejnila napríklad občianské združenie Fenestra a tak podobne. Občianské a... združenie Fenestra mm, nepochybne alebo teda ja ho nepoznám, ale určite sa venuje nejakej bohumilej činnosti. Uh, každopádne aj na bezpečnostných radách... Aj, aj na bezpečnostných radách štátu, kde sme prebrali túto štatistiku, oceňujem, že orgány činné v trestnom konaní nezametajú tieto veci pod koberec, ale venujú sa im. Záleží asi prípad od prípadu. Asi niečo iné by vám povedali tie občianské združenia, ktoré pracujú s týmito klientkami. A vlastne do tejto spoločenskej náldy, a ja to hovorím aj preto, povedal Boris Kolár aj toto, keby ktokoľvek toto urobil aj dnes, tak sa nezdržím a tých pár faciek si zaslúži. Na toto napríklad upozorňuje Igor Matovič, ktorý hovorí, že za a toto by sa mal Boris Kolár ospravedlniť, tak nemal by sa? Ja si myslím, že slova Borisa Kolára boli dezinterpretované. Ja som myslím, čítala si... citáciu hey, hey, hey. konkrétu Sláčovej konferencie. Ja vám vravím, že si myslím, že boli dezinterpretované v médiách tým, čo som už povedal na úvod, že nikto nerieši tú príčinu. To znamená to, čo, ako sa ten incident stal. Každý rieši následok. Boris Kolár povedal jasne, že ak by ktokoľvek aj v budúcnosti, bez ohľadu na to, či je to muž alebo žena, chcel ublížiť jeho dieťaťu, tak bude konať rovnako, že sa toho dieťaťa zastane. A samozrejme, pokiaľ ho bude musieť chrániť svojim vlastným telom, tak ho bude chrániť vlastným telom. Ale Boris Kolár nechránil vlastným telom. Dieťa už v tom čase nebolo v miestnosti. Boris Kolár ho chránil vlastným telom, pretože keby uh, ho nechytil pri tom páde, alebo minimálne nezjemnil ten jeho pád, Boh vie, ako by na tom jeho dieťa bolo. Označujete to teda za antikampaň a pri tom celom sa spomína meno aj Zoroslava Kolára, ktorý mal dať pani Richterovej auto, tak to teda naznačoval Boris Kolár na tlačovej konferencii. Odkiaľ Boris Kolár vie, koho je to auto? To neviem, že e, tento presný citát. E, ja viem každopádne verejne známy fakt taký, že pán Rajetsky bol odsudený za to, že v minulej volebnej kampani pred 3,5 rokmi robil očierňovaciu kampaň proti... Andreo Kiskovi bol za to právoplatne odsúdený a dnes robí to isté voči Borisovi Kolárovi. Je to aj podozrenie na zneužívanie Slovenskej informačnej služby, veď bol k tomu aj výbor a rozprávalo sa o tom v parlamente. Pani Richterovu mali sledovať teda auta s evidenčnými poznávacími značkami, ktoré neboli v policajnej databáze, tak to teda povedal policajný prezident. Vyšetruje to celé NAKA. Nebolo by aj preto to lepšie, aby Boris Kolár odstúpil, aby nemal vplyv na to celé, aby vlastne nemohol byť v kontakte so šéfom Slovenskej informačnej služby Nedostávalo by správy pocit, zo Slovenskej informačnej služby. Máte a vy pocit, že policajný prezident pán Hamran je kamarát Borisa Kolára aj na základe jeho vyjadrení? Veď to nevyšetruje Slovenská informačná služba, vyšetruje to NAKA. Uh, nebol som prítomný na zasadnutí výboru na preskúmavanie uh, uh, alebo kontrolu činnosti SIS. Uh, zaujali ma dve veci po skončení toho výboru. Poprvé... Každý poslanec, ktorý bol prítomný, vrátane predsedu parlamentu, kládol konkrétne otázky šéfovi SIS. A, na, a teraz poviem tú druhú vec dôležitú. A na základe týchto otázok, je to v útajenom režime, čiže nemôžu o tom ja, rozprávať na vonok, predseda výboru povedal, že vylúčuje na základe toho, že by mohla byť SIS zneužita na sledovanie pána, e, pani Richterovej. A Boris Kulár povedal, že nie len, že nedal pokyn a žiadnym spôsobom neovplyvňoval SIS. To vedel samozrejme aj predtým, ale na základe tých informácií, ktoré dostal, verí a má istotu, že sa to podarí aj dokázať. A dal trestné oznámenie na pani Richterovú práve kvôli tomu, aby orgány činné v trestnom konaní prevedli, kto za tým stojí. Ako to dnes dopadne v parlamente? Neviem to odhadnúť, ale keby som si mal typnúť, tak za najpravdepodobnejšie považujem, že nebude dostatok poslancov na otvorenie schôdze. To, co tu včera hovoril aj Igor Matovič, a on teda hovoril o dvoch poslancov zo Smeru. Vieme, že im pomohli. On teda hovoril o zarezaní schôdze júnovej, aj tej májovej. A že ste sa vlastne zo so Smerom a hlasom dohodli, že sa nebudú, nebude rokovať o zákonoch z dielne Olano a že zajtra teda nebude uznášania schopná schôdza na odvolávanie Borisa Kolára. Nie, takáto žiad na takáto dohoda nebola. E, tam bol problém v tom e, a riešil to ústavnoprávny výbor, či môže parlament rokovať o zákonoch, o ktorých sa hlasovalo na tej istej schôdzi v prvom čítaní, v druhom a v treťom čítaní. Ja osobne si myslím, že e, tá interpretácia v rokovacom poriadku je taká, že e, by sa mohlo rokovať, pretože tie zákony boli prerokované na minulej schôdzi a Teraz otázka znie, či samotné hlasovanie je rokovanie alebo nie je rokovanie. Riešil to ústavnoprávny výbor, neprijal k tomu záväzné stanovisko. To znamená, keď parlament rozhodoval, či ide o tom rokovať alebo neide, tak odhlasoval odporúčanie predsedovi parlamentu, aby ústavnoprávny výbor vydal k tomu vyhlásenie. Nevydal, Nerokovalo sa ďalej. Uh -huh, takže nemáte žiadnu dohodu s poslancami zo dohoda o, o Dohoda o tom, že či sa bude rokovať ďalej a o mimoriadnej schôdzi. Žiadna takáto dohoda ani žiadny súvis nebol. A to o tom viem, pretože som pri tom bol. Uh -huh. Prečo ste sa rozhodli, lebo teda Boris Kováč sa rozhodol, že deň pred sviatkom bude mimoriadna schôdza? To je tiež nejaký signál? Pretože sa rozhodol na základe svojej kompetencie, kedy má kompetenciu uh, zvolať mimoriadnú schôdzu parlamentu do 7 dní. Uh -huh. Nebola to snaha, aby bolo čo najmenej poslancov v plene? Tak toto komentujú niektorí e, politici, takže aký je váš Vy Už Užil to... svoju kompetenciu a ja si myslím, že keď niekto robí takúto špinavú kampáň e, proti Borisovi Kolárovi už mesiace, tak si myslím, že e, každý má právo v medziach zákona brániť sa e, tak, ako uzná za vhodné. Podľa prieskumu, ktorý si dala vypracovať strana Demokrati, chce odvolanie Borisa Kolára 61% opýtaných ľudí. Na toto budete nejak reflektovať? Mm. A nejako, iba by som chcel povedať, že strana demokrati, ktorá vznikla s tým, že ide spájať stredopravú demokratickú politickú scénu, v tomto neúspela a chyta sa každej slámky. Keď nevedia zaujať sami svojim programom, tak sa snažia napadať svojich politických konkurentov. Je to ich rozhodnutie, ja to rešpektujem ale to je tak všetko, čo k tomu viem povedať. Áno, lenže aj keď to financovali demokrati, tak to bol prieskum, ktorý sa, kde sa pýtali vlastne uh, ľudí na Slovensku. Čiže nebudete na to reflektovať, že 61% povedalo, že chce, aby Boris Kolárov došiel z funkcie? 61% ľudí uh, môže v takomto a po takejto mediálnej kampani uh, podľahnúť manipulácii médií a mnohých médií, ktoré túto kauzu dezinterpretujú. Uh, ja to považujem za celkom slušný výsledok. Dobre, ešte k tomuto jedna otázka, posunieme sa ďalej, lebo Robert Fico o tomto celom tvrdí, že je to akcia Daniela Lipšica a Čurilovcov, ktorí sa chcú zbaviť svojich nepriateľov. Ako to komentujete? To neviem. Ja si skôr myslím, že to je akcia oligarchov podporujúcich niektoré politické strany. A keď si kladiem otázku, že prečo vlastne sme rodina všetkým týmto ľuďom tak vadí, tak moja odpoveď na tú otázku je jediná. A to taká, že my sme si vždy slobodne robili, čo sme v politike chceli a čo sme považovali za dobré. Nikdy sme neboli nikomu zaviazaní, nikdy sme nikomu nemuseli skladať účty, rozhodovali sme sa slobodne. A viete dobre, že tieto voľby môžu byť tesné. To znamená, naozaj sme rodina môže byť tá, ktorá rozhodne o tom, aká vláda po voľbách vznikne. A toto, Tých ľudí, ktorí možno sú zvyknutí, že majú politikov zaviazaných a že musia robiť to, čo im povedia, tak toto ich dráždi. Už sme na to za tých 8 rokov zvyknutí. Povedali ste akcia oligarchov, ktorí podporujú niektoré politické strany. Mm. Môžete byť aj konkrétny. Nie, nechcem byť konkrétny, ale myslím si, že sa dozvieme viacej, pretože po tom trestnom oznámení, ktoré Boris Kolár podal, verím, že sa bude vyšetrovať e, kompletne, že kto za tým stojí. Boli to strany opozície či koalície? Nebudem to ďalej komentovať. Dobre, skúsila som. Keď nechcete odpovedať, budem to rešpektovať. Poďme ku kandidátke, pretože v nedelu odovzdávali všetky strany svoje kandidačné listiny. Vy ste prišli o druhej, čiže nenehali ste si to úplne na poslednú chvíľu, ako napríklad Igor Matovič, ktorý prišiel teda tesne pred pôdnúcov. A všetkých zaskočilo, koho máte na 150. mieste. Je to teda Martin Klus, ktorý bol podpredsedom SAS ešte teda svojho času. Ako sa stalo, že je na vašej kandidátke? Myslím, že to bola vzájomná dohoda pána predsedu Kolára Martina Klusa a uvidíme, ako sa Martinovi Klúsevi bude dariť. A kto koho oslovil na začiatku? To neviem. Pokiaľ viem, aj sa vyjadrili v médiách, že to bolo na základe e, vzájomnej komunikácie. Hodí sa k vám pán Klúz? E, pán Klus je určite liberálnejší človek ako som ja. To, čo som na ňom... E, Oceňoval vždy bolo, že sme mali ľudsky korektné vzťahy, to znamená, že sa nikdy neznížil k nejakým podpasovkám, čiže napriek tomu, že má liberálnejšie názory ako mám ja považujem ho za seriózneho človeka. Uh -huh. Mám to chápať tak, že tým vlastne ako strana ukazujete, aká bude vaša zahraničná politika, lebo pán kús bol štátnym tajomníkom na ministerstve zahraničných vecí, takže vieme, aké on má zahraničné politické smerovanie. To si myslím, že ani smerovanie. neukazujeme. To si myslím, že len nejakým potvrdením toho. Smerodina vždy bola strana, ktorá verila tomu a presadzovala, že Slovensko ako súčasť strednej Európy bolo vždy súčasťou západu. Ale trochu ste sa asi v tejto téme vyvíjali, nie? Nie, tým Predtým ste boli v úzkom kontakte aj s Márin Lepénovou. Nie, to aj sme, to aj sme. Ale to, to nič nehovorí o tom, že kam Slovensko patrí a kam má patriť. Len pre našich divákov vlastne tá hranica, nazvime to západnej civilizácie, západnej kresťanskej civilizácie, sa hovorí z toho kultúrneho hľadiska, že je tam, kde končia gotické katedrály. A gotické katedrály končia chrámom Sv. Alžbety v Košiciach a chrámom v Lvove. Slovensko je súčasťou západnej civilizácie a malo by tam patriť. Už len z toho dôvodu, že naša budúcnosť ekonomická, bezpečnostná je orientovaná na západ. My nevyvážame tú produkciu, ktorú Slovensko produkuje na Ukrajinu alebo do Číny. My ju vyvážame do západnej Európy to sú naši prírodzení partnery a bez toho by sme nevedeli ekonomicky fungovať. Ako ste osobne vnímali to, keď bol teda Martin Klus na tom hearingu v Bruseli, kde teda neúspel, boli tam aj viac trenice o tom, či mu mal zariadiť takýto spôsob hearingu Richard Sulik, alebo mu nemal zariadiť takýto spôsob hearingu Richard Sulik. Ako sa vôbec pozeráte na ten jeho pokus? Napriek, napriek tomu, že Martin Klus je liberálnejší ako ja, považujem ho za seriózneho človeka a za seriózneho diplomata, a to, čo sa udialo v Európskom parlamente, vnímam ako taký e, trápny, nechutný podraz e, zo strany tých, ktorí mu nevedeli odpustiť, že sa nespraval podľa ich predstav. Takže ja to považujem za komplot. Mm -hmm, takže v tomto ste vlastne na strane Martina Klúsa. Nie len, že som, v tomto som aj bol na strane Martina Klusa a vtedy, keď sa to dialo, aj som mu zavolal a vyjadril som mu svoju solidaritu a podporu, pretože takéto veci sa proste nerobia. To iba my Slováci sme tak, neviem, ako by som to povedal, nedospelí, že sa navzájom okydávame v zahraničí a v orgánoch Európskej únie namiesto toho, aby sme držali spolu a podporili, keď nejaký náš kandidát môže uspieť, tak pokiaľ je to niekto, kto sa mi nepáči, tak proste ho ogrcám, kde len môžem. Toto je jedna z najhorších slovenských vlastností, ktorej, ktorej by sme sa mali zbaviť. Najviac problémov si robíme my sami. My sme v skutočnosti oveľa úspešnejší štát a národ, ako sa môžeme dočítať v médiách. Akurát sme strašne závistliví. To je tá zlá slovenská vlastnosť, ktorú by sme mali prekonávať. Ak si spomínate, pani Nikolsonova rozhodne nie je naša krvná skupina. Keď sa pani Nikolsonová pred rokmi stala predsedničkou výboru Európskeho parlamentu, tak Boris Kolár jej osob, osobne zagratuloval s tým, že aj keď teda nie je naša krvná skupina, ale je to úspech, ktorý Slovensko dosiahlo a on jej gratuluje. Čiže sa správajme k sebe normálne. Rešpektujme to, že aj v západnej Európe, aj u nás, predsa existujú rôzne politické názory ale keď sa niekomu zo Slovenska niečo podarí alebo môže podariť, tak mu to prajme a nehačme mu pole na podnohy. Uh -huh. On si vybral 150-ku, pán Klus? Uh, myslím, že áno. Že uh -huh. to bolo tak. Že to bol nejaký marketingový ťah? Teraz boli tie 150-ky celkom v kurze. Ani nie marketingový ťah, ale uh, niekto to spochybňuje, tie 150-ky. Ja nie som toho ani prívržencom, ani odmietačom, pretože si myslím, že to je fér. Veď ak sa Martin prekruškuje, ak získa dostatok preferenčných hlasov, tak je to férovka. Nič by som proti tomu nemohol. Mm -hmm. Na 20. mieste budete mať Jozefa Šimka, ktorý teda v minulosti kandidoval, za ale ja som sa vás už viackrát pýtala mm -hmm. v rozhovore na pána Šimka, práve teda v súvislosti s tým, že v Rímavskej sobote teda bránil výstavám proti totalitným režimom, ktoré tak chodili po mestách a zobrazovali fotografie. Asi má iné názory ako pán Klus, pán Šimko. Asi áno, dokonca asistent pána e, Šimka, e, asistent pána, pána Klusa kandidoval proti pánovi Šimkovi. A ja som bol osobne... V regionálnych voľbách, áno, áno. A ja som bol osobne... Primátorských voľbách áno, v Primavskom sobote. sobote. A ja som bol osobne pritom, keď sa pán Šimko e, dozvedel, že Martin Klus bude za nás kandidovať. A musím vám povedať, že jeho reakcia bola veľmi pozitívna. V tom zmysle, že že je to šikovný človek, nech ukáže čo vie. OK. Lebo napríklad pán Šimko zdieľal pred dvoma dňami na svojom Facebooku zábery, kde bol horiaci Paríž, horiaci Londýn, horiaci Berlín, asi teda nepamätám si to úplne presne, a potom bol obrázok Moskvy, kde bol teda ohňostroj, a ľudia tam potom fotko písali, že chceme patriť na východ, a že je nebezpečnejšie v Európskej únii alebo teda v európskom priestore. Čo mm. na, na to hovorí? Neviem, nevidel som ten status, takže vám ho neviem okomentovať. Myslím, že som ho dostatočne farbisto opísal alebo lebo to len fotografia. OK, OK, neviem, neviem, či to prezdielal, alebo čo dal. Prezdielal, Každopád... Každopádne, či prezdielal niečo iné. OK, čiže uh, chcem vám povedať toto, že považujem za veľkú devizu Strednej Európy, aby si to ľudia vedeli predstaviť, čo pod tým považujem, tak dajme tomu, že krajiny V4, čiže Polsko, Česko, Maďarsko, Slovinsko, Chorvátsko, uh, je našou veľkou devizou, ktorú si neuvedomujeme, že sme bezpečné krajiny. A sme bezpečné krajiny práve preto, lebo sme veľmi, veľmi obozretní v príjmaní a akceptovaní nelegálnej migrácie, ale aj legálnej migrácie. A e, myslím si, že toto je naša veľká prednosť, ktorú by sme si mali zachovať. Že veľmi starostlivo zvažovať a rozhodovať o tom, že aký typ vlastne migrantov na území Slovenska chceme a aký typ nechceme. Toto je kľúčová kompetencia, ktorú by sme si mali nechať. Tie problémy, ktoré sú v západnej Európe, teraz v Paríži, v Nemecku, čiastočne v Španielsku a v Británii, sú v niektorých regiónoch nezvládnutelné. Už sa takmer nedajú vyriešiť. Je tam neustále násilie, neustále konflikty, nedá sa tam normálne žiť. Asi by sme sa mali poučiť a nepreberať nekriticky akúkoľvek progresívnu ideológiu zo západu, mali by sme byť v tomto veľmi obozretní. A to stále hovorím a myslím si, že už nikto nemôže spochybniť, že my ako sme rodina považujeme Slovensko a Strednú Európu za súčasť západu. Ale zajtra budeme mať sviatok svätých Cyrila a Metoda. Viete, čo oni v našej histórii urobili? Oni urobili to, že prvýkrát okrem východného kresťanstva, ten sme to Konštantinopol a Rím. Rím uznal ďalší bohoslužobný jazyk, to znamená, že vytvoril strednú Európu, tak ako ju poznáme až doteraz. A to je niečo, čo by sme mali na to pamätať, že to je súčasť našej DNA. My sme súčasťou Západu, ale máme právo ponechať si vlastnú identitu a vlastnú slobodu pri rozhodovaní. Tomuto ja a môžeme byť aj kritickí. Ja tomu úplne rozumiem. Či je ale správne v čase, keď je vojna na Ukrajine a agresom je, agresorom pardon, je Rusko, uh, zdieľať oslavnú fotografiu Moskvy a porovnávať to neviem, s horiacim Parížom. Naozaj, keď, kým som to nevidel, neviem to okomentovať. Uh, pán poslanec Čimko, môj kolega v poslaneckom klube, hlasoval podľa mňa za všetky podstatné veci v parlamente správne tak, že ja sa s tým viem stotožniť. Pozrite sa, my v rodina, máme jednu výhodu, že my rešpektujeme aj odlišné názory na niektoré otázky. Každý poslanec, ktorý povie vopred, že prepačte, ale na toto ja mám odlišný názor, na 99% dostane zelenú kartu. To znamená, že môže, môže hlasovať odlišne od poslaneckého klubu. Podstatné je že to povie vopred a dostatočne dlho na zasadnutí poslaneckého klubu, aby ostatní z toho neboli prekvapení. Takže pri pánovi nie je problém fungovať... aj, že bránil tej výstave proti totalitným režimom. Neviem, Lebo vy to v tomto máte to. jasný postoj, napríklad pri republike a hovoríte, že pokiaľ si toto oni nevyriešia, ale to je, tak to nebudú vaši ale partneri. Ale to je jasný postoj celého hnutia. To znamená, aj pán poslanec Činko bol na našom sneme a vie, že... Takýto postoj hnutie má? Uh -huh. Teraz napríklad sa Milan Uhrík z republiky fotil s antifašistickými bojovníkmi, ktorí teda hovorili, že oni vedia, aké mal vyjadrenia, ale že zastáva naše postoje v Európarlamente, preto s ním tú fotku urobili, uh -huh. že či ho teda mali vyhodiť. Povedali pre hospodárske noviny, máte pocit, že republika to už teda má vyriešené v tejto otázke? Neviem, nechce sa mi hodnotiť. My sme sa vyjadrili k ním, čiže... Dobre, zásadne rozumiem. robia, čo uznajú za vhodné. Ešte k pánovi Šimkovi mám jednu otázku, pretože on pred tými dvoma dňami zdieľa aj fotografiu. Záber je, kde je Michal Šimečka a Zuzana Čaputová pri návšteve teda Európskeho parlamentu. A je tam taký nápis, to tiež prezdielaval, len idiot môže toto voliť. Neviem, ešte raz, keď mi Je v poriadku, povede... že takéto niečo zdieľal? pani redaktorka pokiaľ nevidím niečo čo chcete aby som okomentoval alebo keď mi poviete že čo hovoríte na to že henten povedal tamto tak vám vždy na to poviem, že keď si to pozriem, tak sa vám k tomu vyjadrím. Dobre, tak na budúce si spolu na... pozrieme, teda profil páči, pána Šimka, budem sa pýtať detálnejšie. Keď sme už pri tej Zuzane Čaputovej, ona teda nebude opäť kandidovať Nie. na post prezidentky. V čase, keď ale kandidovala, vy ste boli jej proti kandidátom, mm -hmm. budete v týchto prezidentských voľbách opäť kandidovať? kandidovať. A čo sa týka postoja hnutia Sme Rodina, koho podporíme v prezidentských voľbách, o tom budeme rozhodovať až po parlamentných voľbách, keď budeme vedieť jednak ako dopadli parlamentné voľby a jednak vlastne, ktorí kandidáti dovtedy prejavia záujem o kandidatúru, na základe toho sa rozhodne. Takže vy nepostavíte vlastného kandidáta. My neplánujeme výprima. postaviť vlastného kandidáta. Uh -huh. Poďme ešte k pánovi Borgulovi, ktorý je tiež teda na vašej kandidátke. Martin Borgula, ktorý predtým pôsobil v smere uh -huh. a potom prišiel teda do vášho klubu. On v decembri vystúpil a hlasoval aj proti vláde Eduarda Hegera a vtedy Boris Kolár povedal, že si nevie predstaviť spolupracovať s niekým, kto hlasuje proti vláde uh -huh. a preto ste sa aj rozlúčili v tom poslaneckom klube. On sa uh -huh. ale vráti. Teraz bude späť na vašej kandidátke, tak ste mu odpustili? Nie. To ste presne pomenovali. To sa Boris Kolár vyjadroval najmä o Patrikovi Linhartovi a Janovi Krošlákovi, ktorí z ničoho nič deň pred hlasovaním oznámili, že odchádzajú a zrazu to cítia nejako inak. Pán pan Linhardt nás teraz vyzýva, pána Kolára, aby odstúpil z funkcie. Pán Linhardt, Linhardt sa zjavil, myslím, na kandidátke hlasu, takže tie reči o tom, že za tým mohli byť nejaké politické obchody, asi neboli uh, úplne mimo. Uh, Martin Borgula niekoľko týždňov predtým povedal u nás na klube a povedal to aj verejne, že bude hlasovať za pád vlády, pokiaľ uh, Olano nestiahne vtedajšieho ministra vnútra Mikulúca čiže vedeli sme o tom od začiatku, dokonca vystúpil z klubu ešte predtým, ako tak hlasoval, aby nebola Smerodina s tým spájaná, alebo aby to nebolo brané ako nejaký účelový krok. A myslím si, že toto Boris Kolár na ňom ocenil, že to urobil presne tak, ako sme v takýchto situáciách postupovali aj mnohokrát v minulosti, naozaj týždne dopredu nám to dal vedieť, či o tomto sme vedeli. Mm -hmm, takže preto ste sa dohodli, že bude aj teraz na kandidát. Lebo je pomerne vysoko, je teda na 9. mieste. Ano. Tak uvidíme teda, ako to dopadne. Ako dopadne aj na schôdza, veď za chvíľku idete tam, my sa rozprávame, teda končíme o 12.00 za dve hodiny, by mala byť mimoriadna schôdza. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol podpredseda strany Smerodina Milan Krajňák. Ďakujem pekne a želám pekný deň.